Takže čaute ľudia, v tomto videu si zasa zahráme s mojím kamarátom náš server. Určite nezabudnite hodiť like a odber a môžeme ísť na to. Takže sme tu späť, už mám aj naše... Poď, neotváraj tie dvere. Neotváraj ich. Sme tu, máme železo. A creeper! Máme aj koper. Poď ty hnusak malý. To je úžasné. Ty to opravíš. Áno, opravím. Ale nemám drevo. Na kejvka. Dobre, ja si idem urobiť svoj barák. Tu je iron, nice. Iron sa vždycky hodí. Tak, urobíme takto tu. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Tak, tuto. Len vyfajtím tohto zombíka. 2, 3, 4. Kde je východ? A z čoho ho stavaš? Z dreva. Dobre, ideš už spať? Nie. Mám polo... Haló. Mám jedno srdiečko, musím vyžrať surové mäso, aby som prežil. Je veľmi veľká pravdepodobnosť, že zdechnem. Lebo sa nevieš... Takže ľudia, ideme si tuto postaviť asi druhé patro. No, musíme si najprv premeniť túto dreviečko. Vyspíme, no nevyspíme asi. A Mišo zomrel, tak mu treba. No, takže postavíme túto rámy na okna, lebo tak čo, dom bez okien, to čo bude za dom, proste to bude o ničom. Takže postavíme si túto rámik na okna, už budeme mať. Skočíme sem. Takže tuto, ako som staval tieto rámy na okna, som ešte ani nevedel, aké ťažké bude získať potom sklo, pretože keď som získaval potom sklo, furt som misklikoval. Tuto ako taký hlúpak som si myslel, že proste to bude úplne ľahké, ale fakt, kámo, úplne tupý som bol vtedy. To som mal radšej zastávať, a než tam robiť tie okna, pretože to bolo potom toľko nervov, že reálne som si myslel, že ani za 3 hodiny nebudem mať tie skla urobené. Nemám. Na 100% nemám. No takže pôjdeme si naťažiť piesok, aby sme mohli urobiť sklo a potom, keď budeme mať sklo, tak budeme môcť
zdekorovať náš barák. Teda, no, áno, je to v podstate náš barák. Tu máme takú veľkú vodnú kejvu. Tam sa určite niekedy vydáme, keď budeme mať na to veci, aby sme sa neutopili. Ale teraz úplne na to veci nemám. Dobre, 34 piesku bude musieť stačiť. Tak. Zatiaľ mám posteľ, vyspíme sa. Tu henty je, tu budú pece. Tak. Tuto máme pár skla, tu máme pár skla. Tak. Už máme dosť skla, možno. Dosť určite nie, ale áno, máme na glass pane. Tuto budú jedny dvere, tuto dvere nebudú. Tuto bude takéto veľké sklo, tuto. A budeme ešte potrebovať pár tohoto. Tak, tu budeme mať dvere. Tu už sme vypiekli, aj tu sme vypiekli. Takže nakoniec nám to nestačí. Bože Mária, 1, 2, 3. No poď. Takto. Nie, počkať, ešte to budeme vypiecť. Hop. Hop. No poj. Ja fakt nechápem, čo je so mňou. Zlé, ale jak sa ti toto môže dvakrát po sebe stať? Jak? Vysvetli mi, jak. Fakt, jak sa ti toto môže dvakrát po sebe stať? A ešte teraz by sa mi to stalo, vieš čo? By som už asi... Ja už neviem, čo by som robil, ja by som asi... skočil z mostaka. Vylezeme sem. Urobíme si pár dverí. Potrebujeme 4 dvere. Tuto dvere. A tuto dvere. Hotovo. Tuto ešte strechu potrebujeme. Tak. Sem dvere dávať nebudem. Sem by som dal iba, že takúže bránku. Takže budeme potrebovať toto. Tak. Hop. Máme ich 6. Tuto takto 2. Tuto 2 a tuto 2. Hop. Dekorácie dorobíme na budúcom dieli, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite nezabudnite hodiť like a odber a čaute.